Ach, našťastie to dobre dopadlo s tou pizzou. Och, aspoň, že sme si ju mohli objednať, jaj. Aj Karolín vyzerala spokojná, škoda, že musela ísť už domov. No, hovorila som ti, to vôbec nie je problém, že nevieš variť. To sa dá naučiť, máš na to ešte veľa času. Ty vieš zase iné veci, každý má iné talenty. To je v poriadku. Každý má talent, ale ja vôbec neviem, čo je môj talent. Mám talent nakupovať a mám talent mať veľa topánok. A môj talent je, že viem dobre tancovať. Ja tancujem tak rada. Ó, dám sa hneď na špičky. A raz, dva, tri, raz, dva, tri. Poď, zatancuj si so mnou, Žanita. Poď. Ale, Andrea, ja neviem tancovať, veď vieš, že na to nemám talent. Ale, každý vie tancovať, poď. Valc neviem. Ja sa nehýbem podľa krokov, hýbem sa podľa chuti. Krok sem, krok tam, s hudbou alebo bez hudby, na stranu a späť. Och, ako ťa to baví. Ja by som radšej tancovala nejaké štandardné tance, alebo tango. Nejde mi to tak dobre ako tebe. Asi sa tu posadím a budem sa na teba pozerať. O, tá Andra je taká trošku bláznivá, tancuje tu hore dole mojou izbou. A jedna noha dopredu a druhá za ňou a dva kroky sem a krok naspäť. A takto na zem a trikrát otočka. Andra je moja najlepšia kamarátka, ale keď ju takto vidím, no príde mi úplne šialená. To som ešte nevidela niekoho takto tancovať a s takou chuťou. A teraz hop a na nohy. Ach, Andrea, pozor na chrbát. Á, zvoní ti telefon, Andrea. Hej, stýni ho. Ale je na zemi, ja nemôžem, tancujem. Musí sa tu počkať. Haló, tu je Žanet. Toto je telefon Andreji. Kto je tam? Á, ahoj. Oh, nemôže s tebou hovoriť, práve tancuje. Andrea, musíš ísť na chvíľku sem, volá ti sestra. Aha, Mária. No, tak si s ňou pohovor. Nie, nie, povedz Márii, že práve tancujem. Nemám čas, musím trénovať. A raz, a dva, a raz. Ach, prepáč, Mária. Ona jednoducho nepríde k telefónu, fakt tancuje. Áno, áno, viem si to predstaviť, veď ju poznáš. OK, dobre, odkážem jej. To znie dobre. Jasné. Dobre, tak čau. Andrea, takže Mária chce, aby sme sa stretli v parku. Možno za chvíľku a trošku sa opaľovať. Áno, to znie dobre, rada by som šla na prechádzku. Aj na tráve sa dá predsa tancovať. Dobre, tak ja sa k vám teda pridám, nemám nič na pláne. Ale idem sa asi trošku prezliesť a zladím si nejaké topánky a kabelku. Neviem, ktoré šaty... Moment. Och, tak to bolo náročné si takto zatancovať. Dobre, teraz si oddychnem. Oh, Žanet, čo to máš na sebe? Pozri, to sú moje nové šaty. Och, bola som nakupovať a nevedela som odolať. Pozri, aké sú dokonalé, musela som ich vziať. No máš pravdu, sú fakt perfektné, ale do parku ja neviem. Máš pravdu, hej, nie sú asi dobré zrovna na prechádzku do parku. Ale možno ma niekto pozve na párty alebo na nejakú svadbu a potom ich určite využijem. Pozri, akú majú úžasnú látku, aké sú nadýchané. Ach, sú úžasné. Máš pravdu, Žanet, sú skvelé, musím uznať. Ale vieš, do parku by si ich nemala dávať. Budeme sedieť na tráve, tá je špinavá. Ale možno, neviem, na nejakú príležitosť. Mohol by to byť tvoja svadba. Ale, Andrea, veď nemám ženícha, ako by som sa mohla vydávať. Ach, je to síce môj sen, raz to príde. Tak, prezliekla som sa. Tieto šaty budú lepšie, sú vzdušné a kratšie. A čo to máš ale tam pod pazuchou? Šaty ti veľmi pristanú, ale som zvedavá, čo to tam máš. A to je moja sukňa, chcela som ti ju ukázať. Už mi nesedí, ale tebe by mohla pristať. Ty si štíhlejšia, vyskúšaj si ju.
pozriem sa na ňu, je krásna, úžasná, presne podľa mojich predstav, podľa môjho vkusu. Hneď by som si takú kúpila. Ó, fakt mi ju daruješ? Ďakujem. Ó, jasné, Andrea, veď sme najlepšie kamarátky, ja viem, čo sa ti páči, určite ti pristane. Rada ti ju darujem. A vieš, možno zasa niekedy ty nevyužiješ nejaké šaty alebo kabelku. Zdá sa mi to úžasné, keď si kamošky môžu vymieňať veci. Tadá! Pozri, obliekla som si ju. Ach, ako veľmi ti pristane. Och, naozaj je veľmi krásna. Jej. A čo teda? Ideme? Dobre, pôjdem s tebou. Och, ale keď vidím tie sladkosti na tej sukni, hneď by som si niečo dala, ale našťastie sme mali tú pizzu. Máš pravdu. Slukňa so sladkosťami. Ideme teda? Áno, poďme. Vezmeme aj deku, aby sme si mohli sadnúť na trávu. A Mária vie, že budeme tu? Áno, povedala, že v parku, vpravo a potom za prvou zákrutou. Tak ja myslím, že to bude tu, že nás nájde. Och, tak dúfam. Och, ale pozri, ako je tu už jesenne. Normálne mi začína byť zima, ale to je fakt za nami. Áno, pozri, toľko úžasných žltých listov. Spožňujem jeseň. Keď je ešte krásne počasie a trošičku slniečka. Tak to v parku, áno, máš pravdu. Je ešte celkom pekne, ale zišla by sa mi nejaká bundička. Aha, kto prichádza? Sestra ti ide. Ahojte, ahojte, dievčatá. Rada vás vidím. Našli ste skvelé miesto. Posadím sa k vám. Ahoj, Žanetka. Ahoj, Andrea. Ahoj, sestrička. Ahoj. Ako sa máš? Pár dní sme sa nevideli a tvoje brúško sa úplne zagulatilo znovu. Ha, máš pravdu, naozaj. Každým dňom je väčšie a väčšie. Och, vlastne už čoskoro príde na svet aj moja malička. Už sa teším, veď Mermin je už za mnou. O, a bude to dievčatko, to som nevedela. Úžasné. Skvelé. Aj chlapci sú úžasní teda, ale no vlastne všetky bábetka sú skvelé. Áno. Máš pravdu a ja sa už teším na svoju dcérku. Takéto krásne poobede s vami a tu von. Och, je mi krásne. A dievčatá? A niečo cítim, mám zvláštny pocit v brúšku. Už som to dnes cítila, že by malička prichádzala na svet. Počkaj, upokoj sa. Vieš, že som pôrodná asistentka. Pomôžem ti, skontrolujem ťa. Dýchaj, pokojne dýchaj. Dobre, dobre. Áno, no neviem, čo sa deje, nepoznám to. Neboj sa, ale keď vravíš, že dátum už je pokročilý, že je po termíne, bábätko pravdepodobne príde na svet. Ale pokojne dýchaj, uvidíme. Ak sa to bude zosilňovať, pôjdeme do nemocnice. Ostanem s tebou. Ó, ďakujem, Žani, si skvelá. Ako mi len pomáhaš. Ale samozrejme, že by si predsa mala na niečo talent. Ó, to je talent? To neviem, nenapadlo mi. Och, ale fakt, si úžasná. Naozaj sa cítim úplne pokojne, keď sa o mňa staráš. Hovorila som ti, každý má nejaký talent. Ty máš talent starať sa o detičky a o tehotné maminky. Ja mám talent napríklad tancovať a variť. Variť nevieme ani jedna. A môj talent je maľovanie. Vymaľovala som celú detskú izbu. Je úplne pestrá a vyzerá nádherne. Andrea, už chápem, ako si to myslela. Naozaj každý má nejaký talent. Neviem síce variť, ale naozaj viem sa starať o bábätka a o tehotné maminky. To je úžasné, každý má niečo, ty vieš tancovať a Mária tá vie zasa maľovať. A aký je váš talent? Píšte nám dolu do komentárov.